Čo je to pornografia? Slovo pornografia vychádza z gréckeho slova pornografos, čo znamená niečo ako písanie o prostitútkach. Je to znázornenie sexuálnej aktivity za účelom sexuálneho vzrušenia alebo uspokojenia. To hovorí Wikipédia. Ale pre nás je oveľa dôležitejšie, čo nám chce povedať Božie slovo. A na jeho základe si spravíme k pornografii postoj. O to sa teraz pokúsim. Nech mi Pán Boh v tom pomáha. Možno sa pýtate, čo ja, kresťan, môžem vedieť o porne. Kto videl ale moje video s názvom Veľmi osobné svedectvo, tak vie, že niečo o tom viem. Predtým, ako som uvidel biedu svojho života a prijal som Krista za svojho Pána a Spasiteľa, tak som ako každý druhý človek na tejto planéte žil vo svojich hriechoch. A keďže som proti ním nebojoval, tak sa v mojom živote rozširovali. Pornografiu som pozeral od cca 14 rokoch a pozeral som ju, až kým som neuveril Bohu. Vravel som si, že to nie je nič zlé. Ženu nemám, teda nikoho nepodvádzam. Len sa uspokojím, povzrušujem, uľavím sa, keď som nadržaný, preskúmam techniky milovania a ženské telo. Takto som si utlmoval svedomie. A takto ma diabol oklamal. Toto bol ďalší krátky exkurs do môjho života. Teraz by som vám ale rád povedal, čo si o pornografii myslím, a potom sa pozrieme do Božieho slova. Pornografia je smilstvo. Je to klam, je to hrané sexuálne divadlo. Je to predstieraný hraný sexuálny akt. Porno ničí a deformuje predstavy o zdravom manželskom milovaní. Pornografia v ľuďoch podporuje smilstvo. Podporuje to v ľuďoch to, že nestačí jedna partnerka. Treba striedať, skúšať stále nové veci. Týmto sa ľudia sami pripravujú o večný život. Ja som bol jeden z tých, ktorí sa nechali oklamať. Hriech, ktorý som započal, sa len a len stupňoval. A keby nezasiahol Boh, tak by ma ten hriech pohltil. Zničil by mi celý život na tejto zemi a prišiel by som aj o ten večný. Hriech sa nabojuje ako taká snehová guľa. Myslíš si, že to na začiatku zvládneš, ale nakoniec sa to pohltí, prevalcuje ťa to, že sa to nabalova na seba. Mal som predstavy, že pre svoju partnerku budem nedostatočný, že ju nedokážem uspokojiť. Ďaká Bohu, ktorý ma z tohto vytrhol. Musím sa však priznať, že tento môj dlhotrvajúci život v hriechu a v smilstve ma poznačil a je pre mňa ťažké nevnímať ženy ako sexuálne objekty. Ale s Božou pomocou proti tomu bojujem a vyznávam svoj hriech. Prosím, modlite sa aj vy za mňa. Toto je môj názor na porno, ktorý som si spravil po študovaní Božieho slova a po skúmaní svojho života. Poďme sa ale pozrieť do Božieho slova. Počuli ste, že bolo povedané, nescudzoložíš. Ale ja vám hovorím, každý, kto žiadostivo pozerá na ženu, už cudzoložil s ňou v srdci. Matúš 5. kapitola, verše 27 až 28. Pornografia je práve o žiadostivosti, o tom, ako sa človek žiadostivo pozerá na cudzie ženy. Alebo na cudzích mužov. A to nie len tak na ulici, ale porno je o to odpornejšie, že priamo odhaľuje všetko a je pripravené na to, aby sme si s ním ukojili svoju žiadosť, aby sme žili podľa tela. Takže keď pozeráš pornografiu, tak cudzoložíš v srdci. Smilníš, teda hrešíš. Tu je proti nám ďalšie slovo, ktorému keď porozumieme a príjmeme ho, tak nás zamrazí. Lebo keby niekto celý zákon zachoval, ale premenil by sa v jednom prikázaní,
previnil sa proti všetkým. Jakub, 2. kapitola, verš 10. Takže každý, kto niekedy pozeral porno, previnil sa voči všetkým Božím príkazom a zasluhuje si smrť. Pozerať pornografiu znamená konať skutky tela a nie skutky ducha. Prečítajme si slovo proti skutkom tela. A zjavné sú skutky tela ako cudzoložstvo, smilstvo, nečistota, zmyselnosť. Galackým, 5. kapitola, verš 19. A pokračujeme ďalším Božím slovom. A tak teda, bratia, povinní sme nežiť telu podľa tela, ale keď podľa tela žijete, iste umriete. Ale ak skutky tela duchom umrtvujete, budete živí. Rímskym 8. kapitola, verše 12 a 13. Teda ak budeme žiť v skutkoch tela a budeme smilniť, tak isto umrieme. To, že smilstvo je v očiach Božích zlé, je zjavné. Ale komu by aj nebolo zjavné, tak si vypočujeme ďalšie slovo, kde Boh použil podobenstvo o smilstve prostredníctvom proroka Ezechiela na Jeruzalém a Samáriu. Počúvajme. Potom mi zaznelo slovo Hospodinovo. Človeče, boli dve ženy, dcery jednej matky. Už vo svojej mladosti smilnili v Egypte. Tam ich chytali za prsníky a ohmatávali ich panenské prsia. Staršia sa volala Oholá a jej mladšia sestra Oholíba. Mne patrili a porodili synovi céry. Ich mená znamenajú: Oholá je Samária a Oholíba Jeruzalém. Oholá smilnila, kým bola mojou, a zahorela túžbou po svojich milencoch a Sýrčanoch, ktorí sa k nej blížili, po miestodržiteľoch a predstavených, oblečených do modrého purpuru. Boli to všetko krásni mládenci. Jazdci, ktorí jazdili na koňoch, im sa vydávalo na smilstvo. Všetko to boli vyberaní Asýrčania. Pri každom, po kom zahorela túžbou, poškvrňovala sa jeho nečistými modlami. Ale nezanechala ani svoje smilstvá s Egypťanmi, lebo v čase jej mladosti s ňou spávali. Oni ohmatávali jej panenské prsia a vylievali svoju smilnú žiadosť na nej. Preto som ju vydal do rúk jej milencov, do rúk Asýrčanov, po ktorých zahorela túžbou. Oni odkryli jej ohambie, pobrali jej synovi céry, ju zabili mečom a jej meno sa stalo výstrahou ženám, tak vykonali na nej svoj súd. Hoci to jej sestra Oholíba videla, predsa sa ešte horšie oddala svojej zmyselnej žiadosti ako ona. A jej smilstvo prekonalo smilstvá jej sestry. Zahorela túžbou po Asýrčanoch, po miestodržiteľoch a predstavených, ktorí sa k nej blížili, skvostne oblečení, po jazdcoch, ktorí jazdili na koňoch. Boli to všetko krásni mládenci. Videl som, že sa poškvrnila. Obe konali rovnako. Ba ona ešte stupňovala svoje smilstvo, keď videla mužov nakreslených na stene. Obrazy Chaldejcov, nakreslených červenou farbou, opásaných opaskom na bedrách, ktorí vyzerali všetko ako dôstojníci. Obraz Babyloncov, ktorých vlastťou bolo Chaldejsko. Zahorela žiadosťou, keď pohliadla na nich a poslala k ním poslov do Chaldejska. A tak Babylončania vošli k nej na lôžko lásky a poškvrnili ju svojim smilstvom. Keď sa nimi poškvrnila, naraz odvrátila od nich svoju žiadosť. Keď urobila zjavným svoje smilstvo a keď odkryla svoje ohambie, vtedy som sa odvrátil od jej sestry. Ale ona stupňovala svoje smilstvo, keď sa rozpomenula na dni svojej mladosti, ktoré smilnila v Egypte. A zahorela žiadosťou po milencoch, ktorých úd je ako úd oslov a ktorých výron je ako výron žrebcov. Potom si zatúžila po hanebnosti svojej mladosti, keď Egypťania chytali za prstníky kvôli tvojim mladistým prsiam. Ezechiel 23, 1. kapitola až 21. Túto slovo nekončí a môžete si ho dočítať sami, ale ako príklad toho, že smilstvo je ohavnosť v očiach Božích, to stačí. Čo teda robiť? Treba sa kajať zo svojho smilstva, zo svojich hriechov. Treba sa zmieriť s Bohom a prijať obeť Pána Ježiša Krista,
ktorý zomrel za naše hriechy, a keď v Neho budeme veriť a príjmeme Ho za svojho Pána a záchrancu, tak budeme mať večný život a naše hriechy nám budú odpustené. Tak som to prijal aj ja. Tak neváhaj a urob to tiež. A aby sme nepodľahli svojmu telu, tak tu máme ďalšie Božie odporúčanie. Ale aby sa vyhlo smilstvu, nech má každý svoju ženu a každá vlastného muža. 1. list Korinským, 7. kapitola, 2. verš. Máme žiť sterilný život? Je toto Božia vôľa? Určite nie. Manželský život má obsahovať sex. Nikde nie je napísané v Božom slove, aby sme s manželkou, s manželom nemali sexuálny styk. Sex je a má byť normálnou súčasťou manželstva. Ale nezabúdajme, že milovanie, hovorovo sex, má byť intímna a súkromná činnosť. Uvediem viacero príkladov, pri ktorých sa možno niekto aj začervená. Tak stvoril Boh človeka na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril, ako muža a ženu ich stvoril. Potom ich Boh požehnal a riekol im: Plodte a množte sa a naplňte zem. 1. Mojžišova, 1. kapitola, verše 27 až 28. Neodopierajte si manželské povinnosti. 1. Korinským, 7. kapitola, 5. verš. Ďalej. Tiež sa zo ženy svojej mladosti je ako ľúbezná ľaň a spanilá srnka. Je prsia, nech ťa občerstvujú v každý čas. Je láska, nech ťa opája ustavične. Príslovia 5. Teraz prečítam pár veršov z veľpiesne. Môj milý je mirhovou kytičkou, ktorá mi spočíva na ňadrách. Strapcom kvetov henny je mi môj milý v egénskych viniciach. Aká si krásna, moja milovaná, aká si krásna. Tvoje oči holubice. Aký si krásny, miláčik môj, a aký spanilý. Aj naše lôžko je samá zeleň. Tvoje dva prstníky sú ako dve mláďatá. Jeho ruky sú zlaté valce, vykladané taršírským drahokamom. Jeho telo je kus slonoviny, obložený zafírom. Môj milý je svieži a červený, vyniká medzi 10 000. Jeho lítka sú alabastrové stĺpy, položené na zlatých podstavcoch. Teraz nech mi niekto povie, že sa milovanie, intímny vzťah medzi manželmi v Biblii nespomína. Nakoniec sa započúvajme do 5. kapitoly prísloví, ktorá pojednáva o tom, aby človek nezrešil s cudzou ženou. Ani fyzicky, ani prostredníctvom žiadostivého pohľadu. Teda ani prostredníctvom pornografie. Počúvajme. Syn môj, pozoruj moju múdrosť. Naklon si ucho k mojej rozumnosti, aby si sa uchránil. Ešte raz. Syn môj, pozoruj moju múdrosť. Naklon si ucho k mojej rozumnosti, aby si si uchránil rozvahu a tvoje pery, aby zachovali poznanie. Lebo pery cudzej ženy vydávajú med a je podnebie hladšie ako olej. Nakoniec však je horká ako palina, ostrá ako dvojsečný meč. Jej nohy zostupujú k smrti. Jej kroky vedú do zárobia. Aby si nezbadal chodník života, klátivé sú jej dráhy. A ty o tom nevieš. Poslúchajte ma teda, synovia moji, a neustupujte od rečí mojich úst. Oddiaľ od nej svoju cestu a nepribližuj sa k dverám jej domu, aby si svoju česť nedal iným a svoje roky ukrutníkovi, aby sa cudzí nenasycovali tvojou silou. A čo máš ťažko získané, aby nešlo do domu cudzinca. Inak by si musel na konci stenať, keď ti bude hynúť telo a mäso. A musel by si povedať: nenávidel som napomínanie a moje srdce pohrdalo karhaním. Neposlúchal som hlas svojich učiteľov a nenakláňal som ucho k učiteľom. Skoro by som bol upadol do najhoršieho nešťastia uprostred zhromaždenia zboru.
Pí vodu z vlastnej cisterny, vybierajúcu vodu zo svojej studne. Majú sa tvoje pramene rozlievať na ulici a tvoje vodné toky na námestiach? Nech patria iba tebe samému a nie cudzím spolu s tebou. Nech je požehnané tvoje žriedlo a teš sa zo ženy svojej mladosti. Je ako ľúbezná ľaň a spanilá srnka. Jej prsia nech ťa občerstvujú v každý čas. Jej láska nech ťa opája ustavične. Syn môj, prečo sa máš opájať inou a objímať ňadrá cudzej ženy? Lebo cesty človeka sú pred zrakom Hospodinovým. Na všetky jeho kroky dozerá. Vlastné neprávosti lapia bezbožného, zachytí sa v pobrazoch svojich hriechov. Zomrie, lebo sa nedal napomenúť. Zablúdi pre svoje veľké bláznostvo. Príslovia 5. kapitola. A tak, milujte si manželky a nesmilnite. Pornografia je hriech a nestojí pre ňu prísť o večný život. Premýšľajme o tom, tak nech nám Boh pomáha. Amen. Čas nezvod, až prišiel nejaký zlomový bod. Deti Božie. Hej,